Čus ľudia, vítam vás do nového videa z Brawl Stars. Dneska ideme pušnúť Baza on rank 5 a ideme teda ho pušnúť, ale ideme to urobiť v solách a hram na počítači, takže sme v riti takzvané, hej, aby ste vedeli. Ak chcete, aby ste videli ďalšie videá z Brawlka, tak dajte like. Proste je to jednoduché, iba dajte like. Možno odber, no, čo? Lebo idem pušovať Shelly, takže tak, bráško, hej, aby ste vedeli. Lebo... Dobre ľudia, som tu, predstavil som si webku. OK, som tu, nie, please, come on. Ty vole, poď. Hrám na počítači a na počítači to absolútne neviem, brácho. What is that? Ježiš! To som posral. No to je jedno. Ale už mi to ide, už som taký... Opa! Healuj! Kamo do piči. Super ľudia, plus 2. Wow, tak to sa čujú. No, takže tak. Ideme na to brovsky. Samozrejme, že Alka je lepší. Sa to teraz seklo nejako. Ale ideme na to. Nemala byť... Blbosti som nemal robiť a mal som tam ísť pre tú čestku, kamo. Ak budete hejtiť, tak si to skúste na počítači a potom niečo hejtite, hej, ľudia ako. Došel som aj video z mobilu, kde som hral. A čo ja viem, dopadlo to tam celkom dobre, pušoval som Bibi, asi, neviem. Ideme na to. Už som tu, pri nich už som 5. Boj. Abrakadab. To boli menšie rage. To si nevšimajte. Vážne, fucking... Špeciál account, ty si špeciál account. Nie som tam, vieš čo. Discount, nie account, pardon. Čo? Tak. Nice. Čo som chcel? Dobre. Sneaky. Počkej, aký mám brawlerov? To mám len oni. 27. Jak na Shelly? No, tak to sa líti. Počkaj, ja som tu dlho nebol a nezapýtať, aký je môj max fre... To je tento. OK. Idem na to. Toto video zabere oveľa viacej času ako CS-ku. Napíšte mi mapu do komentáru k tomuto, že v CS-ku ako mám zahrať. Mapu. Lebo hrávam furt iba to Fire Adrenaline. Kam už sa na to prišiel, ako to utočiť a nemusím veľa robiť blbosti, kam. Ale nie takto, ale... No mess with a Zilla. Či jak to hovorí. No poď sem, Bonnie. No poď. No poď, pozri si, dostaneš. Stupid soon. Debilný obliek. Fopa! Gangnam Style. Whoop, dead. Chippy. Dead. What the fuck? Moment of history, take a picture.
Abracadabra. Pistolíkas. Ja doháňam svoje trofeje. Ako myslím, ale trofeje hore, tam čo sú. Malko. Tu mám čo dneska editovať. Môžeš ako je pre čiestku, nechoď pre mňa, lebo ja si idem pri teba. Pozri, ostal si petardy. Mne sa tam nechce ísť pre ten power, ale aj tak je iba jeden, som nemá ísť na to už keď som tu. A však môžem skočiť rovno. Dome sweet, nie tá... Oj, zlatá baňa. Kamo, už som v tom vyžívam, už som trochu totálny. No dobre, ideme. Neviem čo stlačom, ale to je jedno. Postaneš petardy proste. Takzvané. Pomocníc zla. Už sme on rank 4. Samo jedna hra a máme rank 5. Fucking let's go. Ja som to dobehol tej trofeje. Pozrieme čo máme. This season is finished. Dáme ešte jednu hru za Surge'a. Po tejto. Neviem sa ňou hrať, ale to je jedno. Si ten účet prihlásim do mobilu. Máme na to. Ja by som z toho strašne fenga. Od toho posledného videa som tu vôbec nehral, lebo mi to nešlo zapnúť. Ja som to chcel hrať, ale nič. A ja som zistil, že ja som neurobil update. Viete to. Bam. Finally goting is nothing. Poď Rambo. Rambo sa volá, vidíte. Ty si borný. Kokos. Chcel povedať niečo iné, ale... Však stoj! Čo ti mám naplieskať, more? Poď! Papaj! Ňam. Tu máš. 10 tvoju školskú, kámo. Nezjedol. Chcel poležiť. Hajde. Poď! Dám mi fajtiť. To je pre teba. To som ti vyslal do nebička. Sigma face. Remeo papi. Oh my. Z Epiku je najlepšie, keď ti padnú kredity. Čo som chcel hrať, za čo? Mám? Nemám. To je hrozné. Ešte nie hovno, ty kokos. A to je Red Dragon Jesse, chlape. Skin na Karla by sme mohli mať. Tak nič. Ježiš, tu OG Penny si pamätám ešte. Jestli to je ten účet, kde mám ten skin. No, yes. Ideme za toho Surge'a, ako som vravel. Ho musím nájsť, on bol dole. Yes. Ideme na to. Go.
som tu, vy bomži. Štíta, ide po mne Edgar, ten sráč. Čo robí ten štít? To mi dá štít, nie? Však vypadni, som sa dosral. Čurák. Dáme ešte jednu hru za Shelly, lebo sa mi platilo hovno. Ideme na to. Tento skin OG chlape. No, ukončím to video, ty kokos. Takto vyzerá moje lobičko, ty kokos, na ranku 7, ty kokos. On líbí, on rank 33. To bolo pre teba. Ten úsmev, kámo. Viem, že hrám jak boťak na počítači, ale to si nevšimajte. Ja idem tam. Som takzvané vytrúbil. To bolo pre teba, takto sa tváril, keď si dostával do mňa. To bol zapotený, celý. Ty hovedo, vole. To bol Kid? Či Frank? To je Edgar? Nie, to bol Bull. Kam toho Edgara môžem dostať von? Tak dostal som. No poď, vyzývam ťa. Klikový duel. Pozri na toho Turbo Dementa. Pozri sa, čo ten Turbo Dement robí. Je tu niekto. Mr. Camping. Yes. Poď sem, ty Turbo. Poď, yes. Ty ten dostal. Poď, vyzývam ťa na klikový duel. And his name is John Cena. Billy, beautiful, Lingley. Tak dáme ešte jednu, či ako to tu je? No dáme ešte jednu. A potom asi už to ukončíme. Hej. Bo chcem dať gold 1. Bronze 1 na Shellyne. A idem si tu spraviť Supercell IDčko, aby som si to mohol prepojiť do mobilu, tento účet. Very most happening. Shout out to my Melody minions. Moje, no tak hoď si tam a ja si idem do stredu. Nechcem si hľadať. Čo to kradneš, vypadni. Halo, to zlodej. Polícia, 112, či koľka, 158? 158 a keď chceš mestských, tak ti 159 zavolám. Vidíš, ak som frajer. Fantastiko? Lingley. Nie Fantastiko. No poď, dostaneš na hubu. Čo si dostal? Čo si vymakal, chlape? Amaj. Sa nemám ako iba, to čo bolo, pej to by. Dobre, dáme si Brawl Ball. Už to musím vyhrať, kámo, lebo počkaj. Vyťahujem na teba tento nožik a ťa dorežem. Čo? Vtip. Možno. Teraz hrám úplne ako bočak. Ideme na to, Shelly. Lingley! To nehovor, že to netrafíš. No, minus 4, som 3. 50% na šancu, že tam je nita. Tyba, co je? Co je, ty péros? Dostal si výklep, tak oh my. Som sa poslal kam. Oh my, shiton. Fantastiko Lingley.
No, okej. Mal by som to už mať, že? Prosím ťa. No menujme spad, 3 do 8, 3. Ideme si urobiť super sol. Vybereme túto odmenu skvelú. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!